Michael J. Krokodil Dundee. V neľútostnej divočine. Padaj mi z cesty! Je ako doma. Chcem, aby Mick šiel do New Yorku. Mick? Do veľkomesta? Ale kdeže? A s nástrahami veľkomesta... Z akého si kmena, Gaza? Z kmena? ...si poradí po svojom. Zmeníš sa na kenguru a odskáčeš preč? Legendárny. A ako sa vám páči New York? Trochu blázinec, nemyslíte? Krokodíl Dundee. V utorok o 20:15 na Dajto.